Dovolte, aby sme vás privítali v priestoroch Starej radnice. V mene aj pani primátorky srdečné privítanie, samozrejme od nej. Ja sa chcem, ťažko je zastúpiť jednu pani, ktorá dneska mala to nejakým spôsobom odborne uviesť. Ja len možno v takom vlastnom vyjadrení pán Moza prišiel ku mne do kancelárie možno pred 3 mesiacmi a prezentoval mi vlastnú tvorbu. Ja som, priznám sa, tú tvorbu nepoznal, ale napadla ma jedna taká symbióza, že obraz, kedy je obraz pekný, no. Ja prenesiem k tomu vínu, ktorú som mal doteraz bližšie, že a ktoré víno je dobré, že no ktoré ti chutí, tak aj obraz je dobrý ten, ktorý sa ti páči. Predpokladám, že aj to umenie k tomu svoje nejakým spôsobom speje. Teraz som si narýchlo prečítal, že rád experimentuje, že tak dnes som si predstavil, teda nielen asi aj v živote ten umelec, keď správny umelec experimentuje aj v živote ako takom. Keď experimentuje ešte aj v tvorbe, tak je to niečo úžasné. Tvorba je taká farebná, mne je veľmi sympatická, takže dúfam, že sa ľuďom bude páčiť a vy to už odprezentujete možno aj v odbornej rovine. Nech sa páči. Ešte raz, vítajte za mesto Zvolen. Ďakujem. Dobrý je z toho. Ďakujem pekne. Nebo nám dalo nádherný slnečný deň, ale všemocný vírus sa riadil, že veľa ľudí sa ospravedlnilo a bohužiaľ aj dve rodiny detičiek, ktoré tu vystavujú. Ale aj tak sa veľmi teším, ako sa nás tu zišlo. A ako už pán viceprimátor, pán Stihlík spomínal, že nám dnes tak náhle ochorela kunzhistorička magistra Benková, ktorá tu aj zároveň aj pracuje, tak s prepáčením som si to rýchlo tak nejako skoncipoval na papier, to, čo mohla ona povedať, ale bohužiaľ sa to nedalo, aby som tu nehapkal. Takže vážení páni, vážený pán viceprimátor, vážené dámy, milovníci výtvarného umenia, a priatelia a mnohých tým, čo je moja veľká radosť, osobných priateľov. Túto výstavu, aj to nie čítať, túto výstavu som plánoval hlavne skrz tie detičky, ktorým sa venujem vo voľnom čase a ktoré chodia ku mne kresliť, tvoriť, učiť sa. A zdôrazňujem, že nechceme suplovať žiadnu školu. Je to vyslovene len taká moja ambícia osobná od tej najmladšej generácie viesť tie detičky a tú mladú generáciu vzťahu a k láske výtvarnému umeniu. Lebo proste je taká doba, že na tie výstavy chodí čím ďalej tým menej ľudí a nejak si tak pestovať tú ďalšiu generáciu, ktorá nezabudne, že je tu aj tá kultúra. Samozrejme, vystavujú tu 4 deti, ktoré sa tu prezentujú a ktoré táto príležitosť slúži na to, aby sa nemocne prezentovali len pred rodičmi, keď si donesú tie výkresy aj domov, ale aby videla tá širšia obec, že ako sa im darí, je tam rok nainštalovaná ukážka, robili sme aj vďaka sponzorstvu jedného z rodičov sympózium v Spišskom Podhradí, malovali deti v Spišský hrad, môžete zhodnotiť, ako sa im podarilo, čiže venovali sme aj tam jeden víkend takému tvorivému stretnutiu. A keďže sa tie deti inšpirujú, samozrejme aj mojou tvorbou, keďže chodia ku mne, tak si myslím, že je na mieste, že vždy vystavím z tej poslednej tvorby aj nejaké tie moje diela. A dúfam, že sa vám to bude páčiť. Nie len tá naša snaha, ale aj samotné diela. Sú tam k dispozícii zoznamy, výtvarných diel, katalógy. Môžete si popozerať aj podľa tých zoznamov, ktorý obrázok, názov, aký má, tak ďalej, v prípade osobného nejakého záujmu o konkrétne dielo, kontaktujte priamo autora. A teším sa a ďakujem aj vám, že ste prišli, lebo to je taký ten uzavretý kruh, že autor tvorí, ale keď by tí ľudia neprišli na tú výstavu, tak vlastne
sa nič neudeje. Takže ešte raz ďakujem aj hudobníkom za veľmi príjemný vstup a obohatenie vernisáže. A ďakujem aj pracovníkom kultúrneho centra, že boli nápomocní pri realizácii tejto výstavy. Výstavu. Spolu s rodičmi sme pripravili také malé pohostenie a popri pohári vínka alebo nejakého nealka. Výstavu považujem za otvorenú, nech sa páči, prehliadku. Ďakujem.